Čaute ľudia, dnes keď ideme preskúmať tento opustený kaštieľ v Spišských Vlachoch. Som tu bol pred 4 rokmi dozadu. Som zvedavý, čo sa tu všetko zmenilo vo vnútri, ale vyzerá to stále rovnako, takže ideme na to. Pomaly, ale iste to chatra. Už tu zamáka voda, ale dali tu novú rúru. Že by to nezamakalo, ale dúfam, že sa dovnútra dostaneme. Sme vo vnútri. Vyzerá to tu už zlikvidované všetko. Zase nemám stabilizátor, zase som si musel dať nízku kvalitu, lebo nestíham nič. Všetko je tak nečakané. Vyzerá, ne? Býval by si tu? Ešte tu ostala pec. Pozri tam dopredu. Keby sa tam takto zjavil? Širokohly. Necháme to na bežnom. Dneska vám to natočím so širokohlym. Takže uvidíme. Tu je devastované všetko. Klemba ostala. To je devastované skutočne. Sa bojíš smrti? Aj, nie. Tu je hore výstup. Na pojitu som bol aj minulý, ale som tu sa neopovážil ísť, ale teraz sa opovážim. Ďalej nechoďme, môže sa to prepáť. Zasvieť mi tam, keby sme mali svetlo. Ty kokos. Dole dačo bucha? Chceme ísť preskúmať, čo tam dole bucha. Ma to zaujíma. Ale pozri ten pohľad. Hej, počuj. Zase. Čšt. Tiško buď. Ideme to preskúmať, počkaj. Čšt. Nie. Alebo tu straší. Alebo tu niekde zabuchala. Nejaká klapka, čiškočka. Hej, búcha tu. Potiš. Niečo to stále búcha. Kde to búchalo? Hej, týpek, čo tu robíš? Tu búchaš? Nie. Stále tu niekto búchal. Tak už vieme, čo tu búcha. Si sa bal. Ne, to on nebúchal si. Však on búchal, ne? Železo si bere. Dobre, ideme ďalej. Takže si našiel príčinu? Si spokojný? Ako ľakol som sa, ne? Ešte sa bojíš? Všetko je zdevastované, každý si zoberie toto, čo potrebuje a chodia tu feťaci. Ešte sú tu mreže, za chvíľu aj tie mreže zmiznú. Jasné, že on to rozkradal. Poď ideme pozrieť na balkón.
Chceš byť za mene? Ja. Servus. Ideme ďalej. Z tejto strany som chcel ešte natočiť